Takže čaute ľudia, vítam vás pri prvom dieli zo série Brawl Stars. Dneska sa pokúsime vyhrať nejaký ten skin. Každopádne ideme sem, ideme dávať duo shotdown a ideme na to. Ja som zdravená s 8-bitom, to je docela dobre. No, každopádne dobre. Skúsim nabiť tú ultinu, aby som ho mohol vyhealovať a uvidíme, no. Každopádne ja toto zničím. Počkám, keď sa mi to nabije. Bum a bum. Yes, mám to. Trošku, to sú aj také healy, sa dá povedať, no. No, ja idem sem, skúsiť sa pozrieť do toho, no nič tam není, to. Tak ideme sem, tu už to 8-bit stáva túto krásnu vec, 8-bitovú. No a prečo to musí byť tento dynamiťák? Tvár, že tu nemáme EMS, to by bolo zlé. Tak je, dynamitový typek je dole a posledný tým, yes. To je ten tým. Do prčíc. 8-bit zničí ich. No, každopádne máme rank 2 s 8-bitom. To je docela v pohode. Keby ste to niektorí nepoznali, toto je Poco, hej? No, každopádne ja dám exit. A takto sa mi to dobije. Yes, mám klub otvorený. A mega pig? Zaujímavé. Ja musím kliknúť na ten klub a ja ho môžem otvoriť až za 27 dní a 2 hodiny. To je trošku zaujímavé. Každopádne ja sa pozriem, či tu nemám nejaké invajtíky. Samozrejme, že nemám. A čo tu máme? Že online je TBK. No tak ani nápad. Každopádne ja sa tu pozriem do shopíku, keďže tam mám free a kde mám to free? Kde to mám? Tuto to asi nemám u tej Lily. No, kde to je? Tuto to není. Aha, tu je to ten star drop. Aha, dobre. Dobre, 100 coinov, to je v pohode. Takže ja sa pozriem. Určite chcem dneska odobknúť nejakého nového brawlera. Inak mám tu Jessie a samozrejme El Primíka, Nitu a Shelly. Dokonca aj Barleyho a Poka tu máme tu Jessie, ako som už povedal, tu máme Daryla a tu máme Jackie. OK. Ja ju trošku vyupgradujem a inak ja sa tu pootáčam s Pokom, ale každopádne vyberiem si ten event a ja by som dal ja si nechám to duo shotdown, hej. To je asi tak najpohodnejší event, hej. Není to zase nejaký zlý event, každopádne ja si dám El Prima, alebo dám si to haste, to bude dobre. Haste. Dobre. Ale ja v tomto haste neviem, čo mám robiť vlastne. Toto mám byť, asi nie. Ja ich tu budem iba byť, to bude asi najlepšie. No, jasné, že som umrel. No. Takže ja pôjdem sem. Tu. OK. Žijem. Mám Poka, ktorý není môj. To je ťažké. Som El Primo, tak ja to tu pekne skočím. Bum! Tak, roztrieskam to. Tu už som to pochopil, toto tu mám roztrieskať, OK.
Tak chápem, už tam ide teda. Takže tu máme tu Jessie, alebo... No áno, to je tá Jessie, Tu máme Poka skrytého. Ale každopádne ja to tu roztrieskam. Bum, bum, bum. No, každopádne idem teda tam. Mám poslednú minútu 10 sekúnd. Pomoc! Rýchlo, rozbí to tu. Abilita? Bum, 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 bum. Oni to rozbijú. Poď. Rozbite to. Tak. Ne. Yes! Mal som zábavu. Procíd. Ten Poko ako sa tvári úplne, že... A dávam exit teda. A čo teda tu môžem? Takže dáme si... čo si dám? Ja si dám napríklad túto a idem teda to skúsiť toto. Tak... Aha, toto je to, že to musíš všetkých vyzabíjať. Máme túto plynovú typku. Prečo to musí byť tá plynová typka? Ktorá sa samozrejme volá Ems, ja to viem. Nemusíte mi to písať. Tu je tento dvojtypek, ktorý... Nehovor mi, že chcípnem na Ems. Toto typka, ktorý si dokáže spraviť dvojníka. Každopádne ja ich tu idem pobiť. Bum. El Primo, bum. Ja ich tu takto krásne pobijem, no... Ja pôjdem napríklad... Bum. Bum. Túto kaktusovú typku dajú. Ne. To je ťažké, ale vážne ťažké. S tým El Primom je to ťažké, ktorý to má na blízko. Tú plynovú typku dám. Tu máme MZ-ku. To je docela v pohode. Tak, bum. Jasné. Takže... Poď. Yes. Game Hatch, mal som zábavu. A dáme Procíd. Victory, El Primo, jej. No a ja kliknem na exit a ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte like, odmenazate čus.